Jedno také komunikačné videjko, prečo komunikačné? V správach každú chvíľu odpovedám na tie isté otázky. Hej, a zaberá mi to strašne veľa času, takže musím natočiť jedno videjko, ktoré si potom dám do poznámky. Chlapika dotyčného alebo ženštinu proste presmerujem. Pozri si toto videjko, aby si mal vo veciach jasno a potom sa môžeme nejak ďalej prípadne baviť. Takže, kvôli čomu? Mám válec hentaký tamtaký, spravíte mi naň výbrus. Posledne to bolo válec MTX 125, rok výroby 98, spravíte mi na to výbrus. Odpísal som chlapovi, ale ten válec má Nikasil. No a on mi tam poslal tabulku, ale 82, 83 píšu, že sa dá brúsiť. Dobre, takže ako je to s tým Nikasilom, brúsením a týmito vecami, skúsim to skrátiť, snáď budem dostatočne zrozumiteľný. Hej, takže prvá základná vec. Válce. Povedzme, tu máme 150 Z, tento válec je celuliatinový, takisto je povedzme 350, 634, 360, 354, 638, 9 majú liatinové vložky, proste liatinový válec, ten je prúsiteľný. Hej. Pri takom válci sa bavíme o piestoch, povedzme, tu mám piestik prvý výbrus, naznačený je priamo rozmer piestu 57,21, čiže prvý výbrus. Hej, válec sa brúsi s patričnou vôľou, čiže tu by to bolo nejakých 57,26. Hej, tu máme 57,46, takže tu by som brúsil válec 57,52. Hej, aby sme mali vôľu 6 stotín. Dobre, to máme liatinový válec, dá sa brúsiť. Potom tu máme válce, ktoré sú ktoré majú pracovnú plochu Nikasil. Takže povedzme Husqvarna. Pokiaľ ten válec má Nikasil a v zásade Nikasil je pekný, nie sú v ňom hlbšie ryhy, niečo také, zoberiem takúto povedzme honovaciu kefu, konkrétne toto je od Viseko, vyzerá to skoro jak kominárska štetka. Mám tu tých honovacích kefiek ešte aj na iné priemery viacej, tieto sú povedzme Babeta Pionier a tak ďalej. Dobre, to som odbehol. Čiže keď mám vo válci Nikasil a v Nikasili nie sú výraznejšie ryhy, tak ten válec sa prehonuje, premeria. No a povedzme miesto piestu triedenie A, teraz si neberte, že sú to do rôznych motorov, miesto piestu triedenie A sa použije piest triedenie B, prípadne sa použije, nemám tu teraz C-čko, hej, u KTM-ky 125-ky to môže byť aj D, aj E. Hej, tí majú toho proste možnosti opotrebenia viac. Takže pokiaľ je teda ten válec pekný, čistý, prehonuje sa, nebrúsi, honuje, zásadný rozdiel pri brúsení a honovaní. Brúsime liatinu, brúsime povedzme po 4 mm. Honujeme válec, honujeme povedzme po stotine. Hej, takže to je základný rozdiel medzi brúsením a honovaním je v úbere. Brúsenie 4 mm, prípadne podľa potreby 0,5 mm, 3 čtvrte mm, mm. Hej. Tu keby ste zobrali mm, tak ten válec je zničený a môžete ho hodiť do smeti. Respektíve nie, môžete ho poslať, ak výrobca robí nadrozmerné piesty, môžete ho poslať na obnovu Nikasil, dostaneme sa ďalej. Čiže pokiaľ není poškodený, nie sú hlbšie ryhy, prehonuje sa a dáva sa piestik podľa potreby o nejakú stotinku, dve väčší. Hej. Potom tu máme možnosť číslo 2, válec s Nikasilom, ale má hlbšiu ryhu. Hej. Takže takýto válec sa od tohto válca líši zásadne. Tu nemôžeme zobrať 4 mm, 0,5 mm, 3 čtvrte mm. Hej, tu musíme fakticky... Dobre, nechcem zavádzať, dalo by sa, ale tak či tak nebudem odbiehať, nebudem komplikovať život. Proste šlo by to na renováciu Nikasilu, kde by vyvarili túto ryhu, vyhonovali válec, natiahli na novo Nikasil a fungovalo by to. To je jedna z možností, ako opraviť válec s poškodeným Nikasilom, pokiaľ je tam povedzme takáto ryha, alebo môže byť aj nejaké rozsiahlejšie poškodenie. S výnimkou prasknutej prepášky výfukovej, tá sa nezvára. Hej. Tu zvára len niekto, kto sa nemá rád. Čiže, dobre, prvá možnosť, odstrániť Nikasil, vyzvárať, opraviť otvor, natiahnuť nový Nikasil a dodať k tomu novú piestnu sadu.
obvykle piesna sa dá povedzme triedenie A. Nemusí to byť pri starších strojoch vždycky pravidlo z jednoduchého dôvodu, že povedzme, ak máte starší stroj, tak Ačko už napríklad sa nemusí vyrábať, no tak tam dáte Bčko, ono to bude fungovať. Hej. By ste sa čudovali, čo všetko minule som dával. Myslím, že to bola IZF 450, rozpetie tam bolo také, že do nového válca ste mohli vraziť prakticky čokoľvek a furt to bolo dobre. No. Čiže možnosť číslo 1, taký válec s rihou. Hej, tu mám jeden po oprave, taký válec s rihou proste sa dá do takéhoto stavu, pekne nový Nikasil. Hej, nový Nikasil rozoznáte podľa toho, hej, že nemá to žiadnu nejakú prechodovú oblasť alebo žiadny spoj. Hej, vysvetlím, žiadny takýto prechod. Tu krásne vidno. Toto je obdobný válec, no, troška je vyššie, bo tu mám aj štifty. Hej, čiže môžete si porovnať, toto je obdobný válec, ale tu je zrenovovaný opravený válec nanesením nového Nikasilu. Tu je válec taký istý, opravený osadením liatinovej vložky. Není ešte vybrúsený, ale to je vedľajšie proste. Keby by som potreboval, dám ho na brúsku, vybrúsim ho k tomuto piestu a môže to ísť. Hej, čiže Nikasil s rihami, buď sa zrepasuje Nikasil, alebo sa osadí liatinová vložka, ktorú rozoznáte podľa takýchto presných delení, ktoré je vidno, aj keď je povedzme ten válec ako v tomto prípade opieskovaný. Nikasil vám takúto presnú hranu nespraví a potom keď sa pozrete dovnútra do kanálov, tak tiež tam vidíte, že jednoducho sú to dva rôzne materiály. Hej, takže zase pri starších strojoch. Vrátim sa povedzme k tej MTX, keď je 9.8. Hej. Je možné, že válec je v takomto stave, ako táto Husqvarna. Takže keby ten válec prišiel, prehonujem, dám mu tam piestik, povedzme Bčko, Cčko, podľa toho, čo bude treba. Ak by ten válec bol v takomto stave, alebo by bol nadmerne vyjazdený proste mimo repasovateľný limit, že na tom válci nameriam, originál má mieru zrepasovaný 54,00 a ja na tom válci poškodenom alebo ojazdenom nameriam 54,1, no tak poviem, dobre, to už není na prehonovanie, ten válec musíme zrepasovať. No a je možné, že ten válec niekto už repasoval. Hej, a teraz je otázka, či tam použil Nikasil, alebo pri repase osadzal liatinovú vložku. Takže pri starších strojoch treba vždycky vedieť, keď sa ma pýtate, že čo a či sa dá, tak musíte vyvedieť, čo vlastne v skutočnosti máte. Hej. Čo máte, v akom stave máte, čo sa s tým dá robiť. Hej, takže, neviem, vložko, no, keď je viacej poškodený Nikasil, dá sa to vyvložkovať. Jedna možnosť, toto je Yamaha 125, Aprilka 125, alebo opraviť Nikasil, hej, alebo Lenone. Ešte sa vrátim, čo som vlastne nepovedal. Keď už sa tam osadí liatinová vložka, tak napríklad konkrétne v tomto prípade Aprilia. Základné vrtanie je 54 a Wessner ponúka piesty po 4 mm až do 55. To znamená, že keď si dáte spraviť povedzme do aprílkového válca vložku, hej, tak tá sa už potom následne dá brúsiť obdobne ako povedzme tento válec na Čezetu alebo na Javku. Hej, tak tá sa už potom dá brúsiť. Aj táto Yamaha sa dá brúsiť aj na tú ponuka 54, 54,5, 55 a 56 vrtanie, ak sa dobre pamätám. No, niekedy otázka môže byť, že prečo vložka. Konkrétne v prípade Yamažiek vložka sa dosť často dáva vtedy, keď je prasknutá výfuková prepáška. Ako to nasvietiť? Tu neviem, či je prasknutá. Asi ani nie. Proste tu je len osadená vložka. Niekedy ľudia si priamo povedia, že vložku chcú. Hej. Niekto chce vyloženie Nikasil, v poriadku, vieme zabezpečiť. Niekto povie, že chce vložku, v poriadku, vieme zabezpečiť. Hej. Ponuka je.
Takže toľko, asi snáď som nezabudol. Dobre, ešte jedna vecička, niekedy sa válec vložku je tenkou vložkou, ako povedzme táto 360-ka KTM-ka GS-ka. Hlavný dôvod bol stena na prepušťacích kanáloch, aby sme z nej nejak veľa neubrali, tak preto sa to vložkovalo tenkostennou vložkou. No tak v takomto prípade, ak je tá vložka tenkostenná, tak toto sa už brúsiť nedá, a aj keď dôjde k poškodeniu, v tomto prípade zrejme zlyhanie mazania alebo niečo také, no alebo je to len na výfukovej strane, dobre vidím alebo nedobre vidím, výfuková strana takto, sacia strana menej. No to znamená, že olej na výfukovej strane zhorel, neudržal olejový film a išlo to do kytek. Dobre, proste v takomto prípade sa, keď je tá vložka príliš tenká, aj tá má svoje limity, tak sa musí vložka vymeniť. Jo, a ešte piesty, značenie. Tu máme jednu z možností značenia piestov priamo rozmerom piestu. Nečakajte, že ten rozmer piestu je rozmer, ktorý nameriate na pieste hoci kde. Počkať, položím si telefón, vydržte chvíľočku. Pre lepšiu názornosť si zoberiem digitálnu šubléru, ktorú síce používam málo kedy, ale je to troška názornejšie v tomto prípade, aby bolo jasné, že kde sa nameria ten rozmer 57-21. No, digitálna šublera. V mojom ponímaní je to to isté ako krajčírsky meter, ale teda presnosť je zhruba rovnaká, aj keď to ukazuje stotiny. Niekedy sa ani tým desatinám nedá veriť. A to je povedzme hoci takáto, to je jedno. Máme tu 57,21, aha, tuto meriam 57,06. No, 57,03. Tých 57,21 nameriam tu niekde. No, každý výrobca podľa piestu, každý výrobca predpisuje body merania, kde sa ten piest má merať. Dosť často to býva proste niekde pri spodnej hrane piestu, 5 až 15 mm od spodku, záleží od toho, o aký piest sa jedná, od akého výrobcu sa jedná. No, takže toto je. A ešte keby som to zmeral naprieč, dáme sa tu nejak tak vyššie, oblasť piestného čapu, tak tu ešte stále meriame, že nejakých 57,20. Otočím si piest, merám ho tu. Hej, no, tu nameriam 57,1, proste ten piest je za prvé je kuželový a za druhé je ešte aj vajce. Normálka, musí tak byť. Hej, to znamená, že keď vy takto zoberete piest, asi sa mi to nepodarí, no, ale nezriedka sa stane, že proste piest o rozmer väčší obcháte po prvý krúžok do válca, o rozmer menší a poviete si, fúha, to aké vybehané, hento tamto, figaborová normálka. No a druhá možnosť, ako sú značené piesty, tu máme almeťacké na 3,5, L3, číselko 3, to znamená v poradí tretí výbrusový rozmer. V tomto prípade, keďže základné vrtanie je 58 a vrta sa, teda brusí sa po 4 mm, tak tretí výbrusový rozmer znamená rozmer válca 58-75 a je tu ešte aj doplnkový údaj, že B, to znamená, že 58-75 z dôvodu zlacnenia výroby, opravy a tak ďalej, sa válce brúsia v určitom rozpätí. V tomto prípade by to bolo rozpätie tretí výbrus. 58,75 až 58,78. Hej, s tým, že 58,75 až 58,76 je triedenie A v rámci výbrusu. Hej, tento piesť by mal ísť do válca, ktorý má rozmer 58,76 až 58,77, čiže to zodpovedá tomu Bčku. Hej, čiže trojka je skok po 4 mm, Bčko je skok po stotine. Keby tam bolo Cčko, tak je to do válca, ktorý má pobrúsený rozmer 58,76 až 58,77.
Počkať, 58-77 až 58-78. Ej, no, vedel som, že sa zamútim, ale to je vedľajšie. Takže tento piest odal metuma dokonca dve triedenia. Hej. Po 4 mm a po stotine. To je upresnenie. Hej. Takže ešte raz. Nikasil sa nebrúsi, ale honuje, čiže berú sa z neho rádové stotiny. Ak je Nikasil po smrti z nejakého dôvodu, tak sa buď Nikasil zrepasuje a potom sa zase ďalej honuje, hej, alebo sa Nikasil nahradí liatinovou vložkou a potom sa do určitej miery brúsiť dá. No, snáď som nezabudol nič, ale myslím, že na ďalšiu komunikáciu s ľuďmi a na odpovedanie, lebo miliónkrát odpovedať na tú istú otázku ma už vážne nebaví a vážne na to ani nemám dostatok času. Hej, takže do budúcna, keď mi niekto dá takú otázku, tak mu pošlem odkaz na toto video a považujem za vybavené. Nedá sa svietiť, ináč to nejde. Je vás veľa.